Je nesporné, že od každého kresťana sa očakáva statočné a smelé vydávanie svedectva viery. Apoštoli Peter a Ján v tomto smere dávajú príklad. Bez strachu svedčili pred veľradou o vzkriesenom spasiteľovi, napriek tomu, že sa ich pokúsili zastrašiť uväznením. Táto ich odvaha a smelosť nevychádzala z ich prirodzených vlastností. Bola výsledkom úzkeho vnútorného kontaktu s Ježišom Kristom. Mnohokrát, keď chceme druhému povedať o Bohu, o vlastnej duchovnej skúsenosti alebo slovo poučenia, váhame, máme obavy, ako to ten druhý príjme. Koľkokrát pre tento strach zostanú slova nevyrieknuté, aj keď mohli priniesť požehnanie do duše druhého. Ak chceme prekonať tento strach, ak chceme byť statoční a smelí vo vydávaní svedectva, musíme čerpať z rovnakého prameňa ako apoštol. A tým prameňom je Kristus. On ich posilnil k smelosti a statočnosti. A posilní i nás. Apoštoli sa nesnažili vyriešiť ťažkosti vlastnou silou. Modlili sa. V tomto meste sa naozaj spolčili Herodes a Poncius Pilát s pohanmi a s izraelským ľudom proti tvojmu svätému služobníkovi Ježišovi. A teraz, Pane, pozri na ich prosby a daj, aby tvoji služobníci hlásali tvoje slovo so všetkou odvahou. Vystri svoju ruku, aby sa skrze meno tvojho svätého služobníka Ježiša diali uzdravenia, znamenia a divy. Všimnime si v tejto modlitbe tri dôležité znaky. Prvým je, že apoštoli vnímajú celú situáciu ako Boží problém a nie svoj. V tomto meste naozaj sa spolčili proti tvojmu svätému služobníkovi Ježišovi. Preto predkladajú celý problém Bohu, aby on sám s tým niečo urobil. Druhým je, že prosia o odvahu a statočnosť pri ohlasovaní Božieho slova. A tretím je, aby sa dotkol života ľudí takým spôsobom, ktorý je mu vlastný. Uzdravenia, znamenia a divy. Boh odpovedal na ich modlitbu. Skutky apoštolov hovoria. A keď sa pomodlili, zatriaslo sa miesto, na ktorom boli zhromaždení. Všetkých naplnil Svätý Duch a smelo hlásali Božie slovo. Ak sa budeme modliť takým spôsobom, Boh nám odpovie a my v ňom nájdeme prameň sily, smelosti i statočnosti k vydávaniu svedectva.